upozornenie. Ak v tomto videu budem rozprávať nepravdivé veci, to je tým, že som to buď dávno čítala, alebo som to len prečítala na obale a nie sú to všetky informácie. Za druhé, keď bude iná kvalita ako na tom prvom videu, to je tým, že ja teraz čo točím na tablete a vtedy som točila na mobile. A ešte to, že keď budem veľakrát opakovať a je to o tom, že, tak sa veľmi ospravedlňujem. Takže ahoj, si tu Unicorn, a dneska sme to video a toto video bude 12 kníh, ktoré mám najradšej. Takže ideme na to, takže asi si prepáčte, že tak spiecha česky. Sorry, že tak budem sa ponáhľať, ale chcem to už mať rýchlo za sebou, aby som to aj mohla zastrihať, takže ideme na to. Takže prvé 3 knihy si zoberiem od Roalda Dahla a asi už viete aj aké knihy, takže ako prvú knihu si zase dáme Matildu a poviem to o tom, že to je vlastne o takom dievčati, ktoré má strašne rada knihy, školy a má nejakého 7 rokov. Potom rodičia strašne pozerajú telku, neviem čo sú takí bohatí a ona nechce a potom taká učiteľka ju tam zobere, akože v sebe a potom idú k nej domov a tam budú aj bývať, takže tak. Ďalej tu mám Čarodejnice a to je o tom, že je nejaký chlapec, ktorý mal rodičov a oni mali autonehodu a vlastne sa stalo také, že išiel k starkej, ktorá bývala v Dánsku, lenže tí rodičia chceli, aby išli do Anglicka, lebo tam mala aj školu a tak ďalej a tak ďalej. No a on tam išiel a išiel do takého hotela, lebo mala ona nejakú chorobu, takže išli do hotela a tam sa vlastne premenili na myši, lebo tam boli, tak to poviem, že tá starka vlastne bola taká hľadačka čarodejníc alebo také niečo a ona vlastne nevedela proste, akože vedela nájsť akože čarodejnicu, ale nevedela ju nikdy nájsť, akože vedela, že ako vyzerá, ale nevedela ju nájsť a on ju veľakrát stretol a tak. No a teraz išiel do takej saly, aby cvičil nejaké myšky, tak uvidel tú hlavnú čarodejnicu sveta, ktorú nevedeli nájsť a potom nakoniec parochne a tak ďalej. Musíte si to prečítať, lebo ja vám to neviem povedať. A teraz ju čítam. Matildu som už prečítala a toto som ešte teraz čítam vlastne. No a tretia kniha je Kamoš obor a ešte o tom vám neviem povedať, pretože v tom viem, že to je tá dievča, ktorá číta a potom tento obor ju zachráni pred ostatnými obormi, ktorí ju chceli zjesť a takéto, takže vám neviem o tom povedať. Ideme na ďalšiu knihu. Ďalšia kniha je od takého neznámeho spisovateľa, volá sa Michal Jedinák a je to najmenšia rodina na svete. A je to vlastne o tej rodine, ktorá veľa prala až boli všetky veci také malé. A oni si povedali, že také malé veci, oni sú takí veľkí, že ako to akože vedia one. Tak aj oni si išli do pračky a zmiešali sa a potom sú tam len také iné príbehy o nich a tak a už sa to blíži k inám. Takže sú tam aj viac, akože nie len o nich, ale aj o ničom inom. No a ďalej tu máme, ako asi už viete čo, a je to Cuky Luky kniha. Musím povedať, keď som ju uvidela v Diderote, tak som proste odpadla, pretože milujem tú knihu a proste úžasná. Môžem vám ukázať, že idú napríklad také kapitoly, že napríklad toto je Rakúsko a keď ideme napríklad na ďalšiu stranu, ďalšia strana, ale proste nejaká strana, tak tu máme rozhovory a na druhej strane sú, alebo nemusí to byť na druhej strane, ale väčšinou to je tak, že tu majú proste také roboty alebo proste také úlohy, ktoré máte robiť, keď sa nudíte. A ešte druhá vec, ktorá sa mi strašne páči, ten obal je strašne nádherný, veľmi sa mi páči a chcela by som ho akože takto, milujem ho. Je strašne, to je dobré, ale keď je takto, tak vidíte, že tu sú také pohyblivé veci od tam. A taktiež aj na druhej strane takto a vyzerá to fakt úžasne.
Ideme na druhú stranu, či na druhú knihu, na ďalšiu knihu a túto knihu mám zatiaľ teraz najradšej a to sú Denník Mimoňky. Mám jednotku a dvojku, už vyšla aj trojka, takže sa teším. No, je to vlastne o takej dievčine, ktorá má 14 rokov alebo koľko a má tam proste nejaké nepriateľky, proste o nej o takej tínedžerke, je to pre tínedžerov a potom mám tu aj dvojku a je to aj trošku romantika, alebo ako to mám nazvať a veľmi mám rada tú knihu, takže sa teším, keď budem robiť trojku. Ďalej tu mám Jonesbo, alebo Jonesbo, alebo ako to chcete nazvať. No a mám tu dve knihy, jednotku a trojku. A tieto príbehy na seba veľmi nenadväzujú, ale je to i z tých postavách. Myslím, že to bolo aj sfilmované. Takže poviem jednotku, proste sú tam tie isté postavy. To je doktor Proktor. Lisa je toto a Bull je toto. A vlastne toto je napríklad prvý prášok doktora Proktora, ktorý on vynašiel niečo a potom to skúšajú a potom sa dostavujú do takých problémov a tak. A toto je vlastne taká trošku hrubšia kniha a doktor Proktor ako koniec sveta. Možno. A je to vlastne o tom, že sú tam takí paviani, alebo ako to by som to nazvala, ktorí ju chcú zjesť. Ale proste si to musíte prečítať, sú tam fakt zaujímavé príbehy. Ideme ďalej, zostávame nám 3 knižky a táto knižka je od Ivony Březinovej a volá sa Chlapec a pes. Milujem tú knižku, pretože veľmi pekne ju robila, pretože jeden chlapec, ktorý je postihnutý, nemá nohy aj na vozíku a tento pes je labrador a veľmi mu pomáha akože v tom. Ja som si to raz prečítala, akože nedočítala, ale ja som to mala v knižnici a ja som poprosila mamu, nech mi to aj kúpi, tak som to dočítala. A ešte tom som si kúpila ešte predtým, alebo mama mi to kúpila ešte predtým, ako som nemala psíka. Ja vám môžem ukázať psíka, ale musíte trošku počkať. Takže tu mám psíka. Volá sa Charlie a ja som to ešte mala predtým, tú knižku a veľmi ma to dojalo. Myslím, že som aj pri tom plakala, že ako pomáha tak a potom som dostala psíka. No tak choď ďalej pínkať. Je to proste, musíte si to pečať, to je taký doják. No a posledné 2 knihy, takže máme tu knihu Môj najhorší školský rok, nech už je po ňom. To je prvá časť, ak dobre viem. Nie, toto je prvá časť. Môj najhorší školský rok. A je to vlastne o tom takému človekovi, ktorý neznáša školu, dostáva tiež do takých problémov a tak a vymýšľa také problémy a tak. Je to fakt pre tínedžerov, by som to akože. A dvojka je, že môj najhorší školský rok, nech už je po ňom a to je fakt super kniha, aj tu mám strašne rada a fakt sa do nej zaobia, som to neprestane čítala, mala som to asi za 2 mesiace, to nie je veľa, ale fakt to milujem tú knihu a je strašne super. Takže už mi nezostávajú žiadne knihy, takže toto je asi všetko z tohto videa, takže ak som toto videjko páčilo, tak určite dajte like a do komentu mi môžete napísať, aká je vaša najobľúbenejšia kniha a možno si nejaký ten nápad zoberiem aj ja. Takže ahojte a čauky ňauky.